Máte naladené rádio Slovensko, prajeme vám všetkým pekný deň. Návrat z letnej dovolenky môže pokaziť nepríjemný zážitok. Tentokrát otvoríme veľmi aktuálnu tému spojenú s poistením. Je tu leto so svojimi radosťami aj nástrahami, preto sa Barbara Štubňová pýtala riaditeľa úseku neživotného poistenia komunálnej poisťovne Dušana Zemánka, čo všetko ohrozuje naše bývanie a majetok. Áno. Práve leto je obdobie, kedy riešime najviac poistných udalostí spojených s bývaním a majetkom. Najväčšie škody už tradične spôsobujú letné živly. Či už ide o silný vietor, búrky s krupobytím, záplavy alebo požiare. Dovolenku na cestách môžu znepríjemniť dopravné nehody, neočakávané poruchy, aj strata či krádež batožiny. Prázdne domy a byty sa ľahšie môžu stať terčom zlodejov a vandalov. Nehovoriac o tom, že v čase našej neprítomnosti môže napríklad v byte prasknúť vodovodné potrubie a vytopiť nás aj susedov. Ono to tak býva, že keď príde nešťastie, najväčšiu cenu má pomocná ruka. Dá sa poistiť aj takáto pomoc? Najťažšie chvíle prichádzajú bezprostredne po škodovej udalosti, kedy sa ešte len spamätávate zo šoku a zároveň už musíte riešiť množstvo vecí naraz. Zachraňovať majetok, odstraňovať škody, upratovať aj opravovať. Aj preto sú dnes veľmi dôležitou súčasťou poistenia nehnuteľnosti a domácnosti asistenčné služby. V rámci nich poisťovňa pomôže so zabezpečením krátkodobého náhradného bývania, prepravou členov domácnosti do miesta náhradného ubytovania, upratovacími prácami, uskladnením veci či vysušením poškodených priestorov. Veľa ľudí až po nepríjemnej skúsenosti zistí, čo všetko im v poistení chýbalo. Ako si mám skontrolovať, že moja poistka je v poriadku? Pri poistení majetku je potrebné myslieť na jeho nehnuteľnú časť, teda dom alebo byt ako taký. Prípadne súvisiace stavby, ako sú garáž, altánok, plot, bazén a podobne. Určite si však poistíte aj tzv. Hnutelné veci, teda zariadenie domácnosti, nábytok a elektrospotrebiče. Poistenie majetku aktualizujte aspoň raz za 2 roky alebo po každej väčšej investícii alebo rekonštrukcii, ktorá hodnotu bývania ešte zvýši. Pre tých, ktorým sa nechce zaoberať vývojom cien, je určená tzv. Automatická indexácia, ktorá je súčasťou poistenia produktu Prodom. Automatická indexácia znamená, že poisťovňa každý rok na základe vývoja cien a inflácie aktualizuje hodnotu vašej nehnuteľnosti a upraví poistnú sumu. Viac informácií sa dozviete na stránke komunálnej poisťovne kpas.sk.